Čaute ľudia, zdraví vás Xpok z hry Shakes and Fidget a som tu aj s Matým a... S Mačom. Presne. Čaute. No, tak teraz vám ukážeme naše postavy. Takže moja postava, ktorú som si dneska kúpil, je 81. Jej pozícia je 2518. No, tak kúkneme do spodu. Tak som to dal. Pozrieme ešte spolok. No, tak teraz môžeme sa presunúť na Matýho postavu. Takže čaute. Toto je moja postava. Level 174. Odkúpime si hospodu. A pozícia 1619. Čo je celkom dobré. A ako môžete vidieť, tak zajtra budem splachovať. Úroveň naplnenie je 625 za 650. A aura 11. Takže to je celkom fajn. Skús podzemko ešte. Kúsok sa vylepšíme a môžeme skúsiť podzemko. Skúsime ten ešte mohol byť po schode 8. By mohol padnúť. Nech teraz padne kritika. Jo. No, nevadí. Skúsim ešte na niekoho zautočiť. Kýra, menší level, mohol by som dodať. Padne. Určite padne. No nevadí. Takže dáme si hospodu a vlastne ukážeme si Easyho postavu. No takže postava. Vidíte to pekné číslo, že 10, taká jednotka, kapalička a nulka. Tu hospoda, no hostinec. Tu pekelný škorpión, oči má červené, keby sa fotil. Ktorý padne. Aha, abo ja, dobre. Dajme kritik, dobre. Laterna. Dobre, takže teraz začneme so spolkom. Tu je Xpok. Prišiel som na výpomoc. Prišiel na výpomoc mne. Sparta Team sa voláme. Duch. Neviem, uvidím. Skončil som, pekne krásne. Puk. Dobre, srem na to. Običky nemám. Dobre. Syn Slavy. Dobre, ideme. Hoď ja klikneme. Dobre, skončil som. Nevadí. Dobre, takže začíname od znova. Hostinec. Tu zatiaľ sa vám budeme prihovárať. Dobre, takže začínam loginku 15. Takže som tu zase ja Xpok a... Kto dnes kúpil postavu? Presne, dneska som kúpil tú postavu, no tak môžeme si niekoho pozrieť a dať. Aspoň na tú 2300 pozíciu by som sa chcel dostať. No, skúsim tohto. Je menší level, tak by mohol padnúť, aj má menej zručnosti alebo A obratnosti. ako vidíte, tá postava je na svete nemeckom. Je na 26 svete nemeckom. Tak toto bude na dlho. No, tak padol a ja ešte skúsim ešte nejaký žalár alebo podzemie. Keď ešte tu, čo pochybujem, že ho dám, lebo som ho dneska skúšal a nedal som ho. Tak troška to zrýchlíme. No nevadí. Tak ešte sa tu troška vylepším. To zdravie. No a ešte by si niečo chceli dodať? Ukáž. Tak pozrieme ešte na moju postavu do čaroobchodu, či tu bude niečo. Toto si určite potom kúpim, keď budem mať koruny a zbrojenia, kde tiež nič nemáme, takže vlastne to je asi tak všetko. No, chcel by som dodať. Dobre, takže postava. Tu je nádherná lúka, ako vidíte. Nádherná. Tu 100% rastú hubičky, tam spôjdem hneď o chvíľu. Tu naše moto.
Naše Nie sme výnimoční, no sme jedineční. Kto chce do toho, tak píšte easy alebo spokojne, určite vás pozvú. Presne. Tu strážca, to neviem čítať. Tu černé, to mi sa nepáči. Tu Joker dajaký. Tu toho. O chvíľu si toho pozvem. Pôjdem, hej, možno. Možno. Ešte ukážem. Herb vyzerá ako... Ako keby ho robili. Čo ho aj robil? Tu Sparta tým. Tu. Počkaj, vyzme Boha. Ha? Kde je ten Čech? R pre... Potom, keď budete mať zlatáky, tak Toto je nádherný erb, ktorý sa ešte nepodaril. so srdiečkou. Áno, to mne sa veľmi páči. Najkrajšie. Ja ho vylepším, bo má jedno z toho ide dneska. Čo tam tu? Veľmi sa lepšie. Aspoň to srdiečko bude červené. Dobre, takže teraz X-Pack. Takže, no, ako už to Mati začal rozprávať, tak ja si myslím, že to by bolo z tohto dielu všetko. Keď chcete vidieť naše ďalšie postavy, tak čakajte na ďalšie diely. Takže určite dajte odber na môj kanál, na Matiho kanál a na Sráčov kanál, ktorý bude v popise videa. A no, Z tohto let's playu by sme sa vlastne rozlúčili a čus. čus. Tam je Luka.